sa po ceste, lebo si myslia, že tam nechodia žiadne auta. Thank you.
Zákaz psom a bicyklom. Nie som ani bicykel, nie som ani pes. Dúfam. Tá voda je brutálna. Odtiaľ to vidím, aká krásna voda tu je. Táto pláž sa mi naozaj ľúbi. Hello. Hello. Have you tried? No, water? He said it's nice. Nice. He said it's nice. All right. Let's go. Super, veľmi dobrá voda. Azurová. Úplne tepučka, nádhera. Kokos, ja som si zobral plavky. To je škoda. Koľko nezamknutých bicyklov. Wow.
bicykel tu mám, to je dobrá správa. Musím sa obúčať, kokos, horia mi nohy zas. Piče. Stále sú tu nejaké časti, kde sa nemôže filmovať, lebo sa tam nachádzajú aktívne vojska turecké. Takže niekde som to musel aj vypnúť. Až bola perfektná inak. Koľko si tieto budovy tu. Bu da çok mısınız? Söylesene ne çıkıyor? Yakışıklı. Duymuyor.